Zdar banáni banánky, vítam vás Parbanana a dneska to bude trošku vážnejšie video. Akože nechcel som to nejako riešiť, lebo akože určite sa to napraví časom, to verím, ale je to časť aj moja vina, ale je to proste, príde mi divné, že mám takú malú aktivitu zrazu, proste je to slabšie, pred Vianocami, alebo kedy to bolo, no ešte prednedávnom to bolo proste na každom videu minimálne 200 lajkov a takto to šlo, proste keď som vydal nejaké video, tak to hneď tam tie lajky stúpali, prezretie, všetko. Ale teraz, neviem, cítim, že mám slabšiu aktivitu a neviem čím to je, či robím aj, akože robím aj ja chybu tým, že málo vydávam videa, ale teraz sa už snažím viac. A chcem sa vás opýtať, či robím niečo zlé, alebo nie, alebo proste neviem, v čom je chyba, to mi vy napíšte do komentárov, v čom myslíte, že je chyba. Ale ja cítim, že tá aktivita klesla, proste nie je to, čo bývalo. A ešte máme na vás taký dotaz, akože nie je to dlhé video, toto bude iba také kratučké, že či by ste chceli, aby som točil aj proste, či by som to... Aké hry by ste chceli, aby som točil? Lebo ja som mal v pláne urobiť takú vec, že by som robil také kratučké zostrihané videá z rôznych hier, napríklad by som natočil čo ja viem, 20-30 minút nejakej hry a zostrihal by som to na nejaké kúsky. Mali by ste z toho proste takú montáž ako keby. Takže by ste to privítali ako dobrý nápad, napíšte mi do komentárov a ak by ste navrhli nejaké hry, bol by som rád. Lebo ten Minecraft akože točím už stále a trošku prestávka by chcela od neho, takže napíšte mi nejaké hry do komentov a dobre sa majte, s Bránkom ostávajte, papa.